s akými očakávaniami pocestujete na svetový šampionát? Tak chlapci už spomínali také skromné vyhlásenia, hej, ale ja to poviem takto, máme majstra Európy. Európa je taká meka cestnej cyklistiky, samozrejme už sa musí počítať aj s Austráliou, Spojenými štátmi a podobne. Ale ako majster Európy mať ambície určite skončiť v tej kategórii U23 do toho 10. miesta. No a vieme, že Peťo Sagan je maximalista, keďže už bol 6. na svete, tak určite bude chcieť toto svoje umiestnenie zlepšiť. No a už keď tam bude, tak ja si myslím, že bude bojovať o medailu a keď príde tá šanca aj o titul majstra sveta. Naozaj je to veľká lotéria, pretože tie cyklistické krajiny veľké, ako je Holandsko, Belgicko, Francúzsko, Španielsko, Taliansko, majú 5-6 jazdcov, ktorí môžu ísť na titul. Takže Peťo musí aj trošičku takticky jazdiť a vsadiť na tých správnych jazdcov z týchto silných štátov, na vyviesť sa trošku s nimi a potom bojovať o to najlepšie umiestnenie. Vy osobne v kútiku duše počítate s medailou? No ja osobne áno, Peťo sa na to pripravuje. Škoda toho pádu na tej VLT, pretože mal to naozaj pekne vymyslené, tú prípravu vysokohorskú a tak ďalej. Asi ho to trošku zastavilo, ale posledné informácie, keď som aj volal s jeho masérom, tak povedal, že Peťo je v poriadku, naplno trénuje, cíti sa výborne, tak ja len verím, že naozaj nám to vyjde a budeme sa tešiť ten posledný víkend septembrový z nejakého dobrého umiestnenia. Určite ste videli aj ten pád na VLT. Vy osobne ste boli s ním v kontakte? Ja som len telefonoval, keď bol práve na masáži s jeho masérom, tak dvihol telefon, tak som s ním prehodil. Ale vtedy to bolo tesne, možno týždeň po tom páde a povedal, že na bicykli ma to neboli, ale keď leží a vlastne sa otáča, alebo tak, takže vtedy to boli.